Čaute, moje meno je Mário a vítam vás pri ďalšom podcaste. Dnes budeme spolu hovoriť o 3 pilieroch úspechu. Takže pripravte sa. Čaute, moje meno je Mário Beky a som veľmi rád, že ste si našli čas na ďalší z mojich podcastov. Táto časť bude venovaná tomu, aby som vám porozprával o 3 pilieroch, na ktorých musíme stáť, aby sme získali úspech. Pochopiť význam týchto pilierov je veľmi jednoduché. Avšak musíme na nich pracovať súbežne a rovnako intenzívne, aby sme dosiahli úspech v oblasti, ktorej túžime dosiahnuť úspech. Nestačí mať len energiu alebo silu v sebe. Musíme získať aj kontrolu, ktorou sa dopracujeme k víťazstvu. Prvý z týchto pilierov je technika. Pilier technika reprezentuje všetky schopnosti získané tvrdým tréningom a pravidelnou prípravou. Bez toho, že by sme na sebe tvrdo pracovali, úspech nemôžeme dosiahnuť. A najlepšou cestou k tomuto je, ak budeme pracovať na sebe a tvrdo trénovať s profesionálnym trénerom. Profesionálny tréner zabezpečuje to, aby sme získali také vedomosti alebo aby sme nadobudli také schopnosti, ktoré sú overené a tréner je tou pravou osobou v našom živote. Či sa jedná o osobného mentora alebo profesionálneho mentora v športe alebo kouča z oblasti, ktorej chceme vyniknúť a v ktorej chceme dosiahnuť úspech. Vždy by to mal byť niekto, kto nám povie, čoho sa vystriehať, na čo sa sústrediť, ako presne trénovať, ako využívať svoje vrodené schopnosti na to, aby sme ich podporili čo najlepšie a v konečnom dôsledku dosiahli úspech, po ktorom túžime. Druhý pilier hovorí o snahe získať najlepší možný osobný výsledok. To znamená, že druhý pilier sú naše ambície. Ambície tvoria akýsi raketový motor alebo palivo v raketovom motore, ktoré nám pomôže vyzdvihnúť sa k oblohe, dosiahnuť tie obrovské výsledky, ktoré túžime dosiahnuť. Priblížiť sa k cieľu, ktorý je možno, že v tejto chvíli, možno, že v aktuálnej chvíli ťažko dosiahnuteľný, ale ambície nám pomáhajú namotivovať sa, naštartovať sa, zamerať sa tým správnym smerom, aby sme sa dostali na miesto, po ktorom túžime. Tým tretím pilierom je etiketa. Tretí pilier reprezentuje naše osobné postoje, princípy a správanie sa k okoliu. Len v kombinácii správnej techniky, tvrdej prípravy, osobných ambícií a vnútornej etikety, ktorá je akýmsi kompasom na to, aby sme mohli byť šampiónmi v triede, ktorej túžime. Etiketa v kombinácii s technikou a ambíciami je tým tretím dôležitým článkom na ceste za úspechom. Toto sú 3 piliere, ktoré nám pomáhajú zostať osobnej rovnováhe, keď chceme dosiahnuť nejaký cieľ. Špeciálne, ak chceme dosiahnuť cieľ, ktorý je ťažko dosiahnuteľný alebo je excelentne postavený alebo je na takej úrovni, ktorá za bežných okolností nie je prístupná. Na to, aby sme sa dopracovali k víťazstvu, potrebujeme získať kontrolu. Pomocou týchto 3 pilierov je možné to dosiahnuť. Vnútorná energia alebo vysoký podiel vnútornej energie je postavený na správnej technike, tvrdom trénovaní a schopnostiach, ktoré sú odrázené v našich ambíciách. Na to, aby sme dosiahli kontrolu nad touto energiou, potrebujeme spojiť techniku a etiketu. To znamená tvrdý tréning so správnym postojom šampióna, ktorý sa niekde v nás určite skrýva. Ak však chceme dosiahnuť celkové víťazstvo, celkový úspech, ak sa chceme priblížiť
a dotknúť sa nášho cieľa, ktorý môže byť v tejto chvíli aj neuveriteľne ďaleko, potrebujeme spojiť všetky tri tieto piliere dokopy. Ako náhle prestaneme pracovať na každom pilieri rovnakou mierou energie, stratíme rovnováhu. Predstavte si, že držíte v ruke tanier na 3 prstoch. Tie 3 prsty reprezentujú 3 piliere úspechu. Ako náhle vezmete jeden prst preč, tanier prestane mať stabilitu, spadne na zem a rozbije sa. Rovnako je to aj s vaším cieľom, s vašou cestou do budúcnosti. Ako náhle prestanete trénovať na týchto 3 pilieroch, je možné, že úspech sa k vám nedostaví. Vy ste hráčom, vy ste členom uprostred tohoto trojuholníka, uprostred týchto 3 pilierov. Motivujte sa do budúcnosti, majte tie správne postoje a princípy, ktoré z vás urobia šampióna. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa do odberu môjho YouTube kanála kliknutím vľavo dole. Ak sa chcete dozvedieť viacej, navštívte moju stránku www.mariobeki.com. Link nájdete aj v popise pod týmto videom, rovnako aj link na facebookovú stránku pokročilého vnútorného tréningu, ktorého som autorom. Rovnako tam nájdete link na stránku Myslieť a učiť sa jednoducho, ktorá je zameraná na to, aby ste využili všetky svoje schopnosti čo najlepšie a dosiahli osobné ciele, učení alebo v škole. V nasledujúcom podcaste sa dozviete ďalšie zaujímavé veci zo sveta psychológie jednoduchým spôsobom. Ďakujem, že ste si našli čas aj na tento podcast a budem sa na vás tešiť aj na budúce. Takže vidíme sa v nasledujúcom videu odo mňa. Čaute, váš Mario Beki.